Za pár dní budeme stáť pri volebných urnách a rozhodovať o tom, či opäť riskneme politickú ľahostajnosť, zrecyklujeme to staré zažité, alebo si zvolíme cestu vpred smerom k racionálnemu manažmentu mesta. Ja sám už mám dosť toho, ako všetci naokolo riešia iba staré kauzy mesta, súdne spory, dookola analyzujú, čo všetko zanalyzujú a zauditujú. Prekvapuje ma, že v čase, keď lekári podávajú hromadné výpovede, školy, úrady, nemocnice nemajú za čo kúriť, ľudia ani firmy nevedia, koľko budú platiť za elektrinu a plyn, máme rekordnú infláciu a mesto uvažuje o tom, či bude svietiť každá druhá alebo tretia lampa, sa niekto ešte vracia k prešlapom minulosti. Neútočme už na minulosť. Žijeme v prítomnosti a pozerajme sa dopredu. Myslím si, že by sme sa mali sústreďovať na nové riešenia veci, ktoré nás trápia. Na to, čo máme zadefinované v jednotlivých programoch tak, aby si voliči mohli vybrať skutočne ten najlepší z nich. Realizovateľný a doplnený o finančné zdroje na jeho krytie. Nenechajme sa opiť zašlou slávou minulosti, ale ani znechutiť starými kauzami. Poďme dopredu.